Vážení priatelia, pokračujeme v sérii našich videí, kde predstavujeme baliace zariadenia od nášho partnera ISG Italy. Druhým v poradí je baliace zariadenie eWrap 2000. 2000 znamená, že už máme širší stĺp v porovnaní s tou 1000, kde je možné už si doobjednať aj pneumatický prítlak. Zároveň toto zariadenie je možné vybaviť širokou škálou prídavných zariadení, respektíve opcií. Takže aktuálne vám teraz môžem predstaviť zariadenie, ktoré má zväčšený priemer točne 1650 mm, má stĺp pre výšku balenia do 2500 mm a má motorizované predpínanie. Náš zákazník, ktorý požaduje takisto aj kontrolnú váhu, stroj je vybavený štandardne v tejto konfigurácii váhovým systémom, takže mám zobrazovaciu jednotku, ktorá je pripevnená niekde bokom od stroja a zákazník, respektíve operátor, si môže pri expedícii, respektíve pred samotnou expedíciou palety kontrolne odvážiť danú paletu. Modelová rada eWrap 2000 je možná, je tam široká škála opcií. Ak je štandardne priemer točen 1500 mm, môže mať 1650, 1800, 2000, 2200. Takisto stĺpy sú štandardne od výšky 2200, 2500, 3000, dokonca 3200 až 3600 mm. Vo výbave môže byť mechanické napínanie, elektromagnetická brzda a takisto, ako vidíme, motorizované predpínanie. Motorizované predpínanie si môžeme nastaviť v rozsahu od 150 až 250 %. Štandardom dodávané, štandardný set je 200 % predpínanie. My zákazníku odporúčame vybaviť zariadenie 250 % predpínaním kvôli rade fólie, ktorú dodávame, a je to najekonomickejšie balenie. Zariadenie, tak ako všetky stroje od dodávateľa ISG, sú vybavené štandardne farebným dotykovým displejom, kde nám umožňuje zobrazovať všetky jej stavy, nastaviť si všetky parametry jednoduchým stláčaním panelu. Takisto je možné si mašinu ovládať v ručnom režime a nastaviť si parametre až v 10 programoch. Zariadenie je možnosť od programu 1 do 7 si nastaviť programy tak, že mám vo funkcii snímač výšky palety. To znamená, že každá tá paleta, ktorá je daná na točňu na obalenie, je načítaná jej výška. V programe 8, 9, 10 je nastavená pevná výška palety v milimetroch, kde pre rôzne produkty typu, ak viem, že paleta má 2000 mm, môžem si nastaviť baliacu výšku 2000 mm a je zabalená vždy exaktne rovnako. Zariadenie, v každom tom programe si môžem nastaviť tak, ako v každých iných zariadeniach našich počet otáčok fixačných v hornej časti, počet fixačných otáčok v spodnej časti, počet spevňujúcich otáčok v prípade, že by zákazník balil poviem príklad 2 palety na sebe, kde potrebuje určitú časť palety stiahnuť viac. Môže tam dať dodatočné fixovanie. Môžeme si nastaviť rôznu rýchlosť pri rozbehu a rýchlosť počas balenia. Môžeme si nastaviť rýchlosť stúpania a klesania vozíka, fólie, to znamená, že môžem si nastaviť rôznu hustotu návinu, regulujem si napínanie fólie, a dokonca zariadenie, ak je vybavené s motorizovaným predpínaním, si môžem nastaviť aj automatický odtrh fólie. Zariadenie na vozíku fólie má elektromagnet, ktorý urobí rýchlo za sebou pár dierok a následným otáčaním točny sa fólia roztrhne. Takže táto funkcia tu je. Obrovskou výhodou tohto dotykového panelu je tá vec, že kedysi sme zákazníkov školili verbálne, ukazovali sme im to pri výmene obsluhy. Samozrejme, že tie informácie sa už posunuli v určitej zmenšenej forme. Dotykový panel nám umožňuje to, že po stlačení ikonky I ako informácie je vysvetlená každá jedna funkcia, každý ten jeden parameter. Takže ak operátor zabudol alebo jeho kolega zabudol, vždy sa môže pozrieť na vysvetlivky.
Zároveň v minulosti bolo štandardom, že chybové stavy boli zobrazované blikaním nejakej kontrolky. Zase dotykový panel nám umožňuje zobrazovať, napísať, čo sa so strojom udialo, či je stlačený centrál stop, či je zaseknutý vozík a podobne. Rovnako tiež si môžeme nastaviť typ balenia, čiže jednoduché balenie smerom hore, krížové balenie hore a dole. Môžeme si v tomto prípade nastaviť aj režim s prekrytím hornej fólie, to znamená, že vyjde vozík smerom hore, zastaví otáčanie, operátor prekrie fóliu a stlačí pokračovanie procesu balenia, kedy sa fólia prifixuje a paleta sa dobalí. Môžeme si nastaviť tie spevňujúce otáčky a v prípade, že máme všetko toto nastavené, môžeme baliť. Mám tu zobrazenie, že mám program číslo 1, dokonca mi tu zobrazuje, koľko paliet som zabalil za smenu, za určité obdobie, kedy som si to vyresetoval. A zobrazuje mi aj aktuálny počet otáčok, keďže mašina stojí, zobrazuje 0. Jednoduchý panel, krásne ovládanie. Poďme baliť. Takže vidieť, že táto naša paleta má podľa displeja 245 kg. Jednoduchým ťahom fólie zavediem. Mám nastavený program číslo 1, ešte si ho pre istotu odkontrolujem, že v programe číslo 1 môžem dať hore 2 otáčky, Enter, počet oddielov otáčok 2, otáčanie. Myslím si, že môžeme začať baliť. Dám si balenie krížové smerom hore a dole. Jednoduchým stlačením, či už na displeji Štart, alebo tlačítkom na paneli stlačam ovíjanie. Ospravedlňujem sa, režim trhania som zabudol aktivovať, čiže som tú fóliu trhol sám, ale po jednoduchom stlačení aktivácie pretrhu fólie sa v programe otáčania fólia automaticky odtrhne. Krásne zabalená paleta, čo hovoríte?